priemyselná časť v Michalovciach a na prenájom výrobné a skladové priestory. Tento prvý priestor je výrobná hala, má okolo 200 m2, ponúka 2 garážové brány, má montážnu jamu, má kanceláriu s kuchynkou a sanitárne nové zrekonštruované priestory, kde je sprcha, umývadlo a 2 toalety. Druhý priestor je tento sklad, ktorý má výmeru 130 m2 a je s elektrickou prípojkou. A tento tretí priestor má výmeru okolo 150 m2, ponúka tento veľký priestor, samostatnú kanceláriu, toaletu a je v nejakom stave pred dokončením, kde si môže nájomca vybrať, aký druh podlah, stropu by mal záujem. Kompletne celý areál je oplotený, má kamerový systém a elektrickú bránu. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.